To, že sa nám móda z roka na rok stále mení, je neodškriepiteľným faktom. V našej nasledujúcej reportáži si ukážeme, aké odevy nosili ľudia na dedinách v 20. storočí. S našou kamerou sme sa totiž zúčastnili podujatia, kde to históriou dýchalo na každom kroku a bolo sa veru na čo pozerať. S prievodnou akciou staroturanského podujatia remesla našich predkov bola výnimočná výstava krojov s názvom Čo kopec prejdeš, to iný kroj nájdeš, ktorá sa uskutočnila v miestnom kultúrnom dome. Sú tu kroje z viacerých častí Slovenska. Nachádzajú sa tu kroje najmä teda z tohto okolia, z tohto regiónu, ale takisto máme tu kroje aj z Moravy, máme tu kroje aj z okolia Vysokých Tatier. Tu nás sa nachádza napríklad viacero krojov zo Starej Turej, sú to teda sviatočné kroje väčšinou. A takisto sa tu nachádza kroj nevesty, ako vyzerala kedysi staroturianska nevesta. Kurátorka výstavy nám prezradila, z čoho pozostával tradičný sviatočný staroturianský ženský kroj. Zo spodnice, na tom bola teda vrchná sukňa a na nej bola ešte zástera. A takisto to boli potom rukávce, ktoré siahali do pása iba. A na tom bol lajblík, to bola taká vestička, tu sa volá lajblík. No a ženy nosili šátek a takisto sa nosili mašle uviazané aj na rukávoch, aj okolo pása. A nosili sa väčšinou teda čižmy ku kroju sviatočnému. Mali sme to šťastie, že na výstave sme stretli jednu ženu, ktorá sa šiťu staroturanských krojov venuje už zo pár rokov. Spýtali sme sa jej, čo ju k tejto záľube priviedlo. Pochádzam z Moravy, to taká moja trošku srdečná záležitosť. Tuto sú kroje veľmi jednoduché. Už teda používame modernejšie látky. Najťažšie asi bude to plizovanie. Rukávce už, aj keď šijem, tak už ja to tak nevyšívam. Ja už používam priemyselné čipky. Tuto Naturej som sa toho trošku chytila ja, lebo že ti starší ľudia teda hovorí, že 50 rokov nevideli turánsky kroj. Možno, že sa to trošku tak obnovilo, oživilo. No a tak to vkladáme medzi mladých ľudí. Na výstave sa nachádzalo približne 30 krojov, ktoré sa od seba líšili podľa toho, z akého regiónu pochádzali, a to najmä v dekoratívnych prvkoch a štýle nosenia. Niektoré boli teda už ušité podľa originálov, ale väčšinou sú to originály zo začiatku 20. storočia alebo z polovice 20. storočia. A čo bolo hlavnou myšlienkou tejto výstavy? Chceli sme ľuďom ukázať ten tradičný ľudový odev, ktorý kedysi nosili naši predkovia. Táto tradícia sa opäť vracia do módy prostredníctvom folklórnych súborov, dajme tomu prostredníctvom všelijakých sviatkov, kedysi ľudia opäť obliekajú kroje, čo je teda veľmi pekné, že sa vraciame opäť k týmto tradíciám. Výstava Čo kopec prejdeš, to iný kroj nájdeš bola príjemným spestrením podujatia s remeselnou tematikou. Tieto tradičné unikátne odevy našich predkov si môžete pozrieť do 18. septembra. Lucia Porubánová, Televízia Pohoda.